Dobrý, zdravíme u našeho požadujako na WC. Takže najprv si treba zaobstáť normálnu stoličku, stôl, volant a radiaciu páku. Ja chcem potom navigátor. Tam takto. Bobo, ja som Pakujte, pakujte. Ja som navigátor. No už začni. No už ty nechci. Oj, to na ponos. A navigátor. Logo 9. Vyskoč. Na piče, ty sa neje. Koši Boha. Logo 9. Svetý Jozef, jak sa volá toto dieťa? Soter sa volá. Potom prídete a skontrolujete pekne, či máte airbagy na volaní. Ja ich tu kokot nemám. Volám čistej kvality. Pakuj sa ty Číňan vyjeba. Potom skontrolujete kvapalinu v viacej páku. A viete, nie? Kľudný vodič. Môj tatko, keď je do roboty. No tak... Umoli sa mi zbierať. Riaditeľ hlasy. Ja mám 4. A teraz daj 200 liarde. A teraz daj VRC. Čo mám? A teraz daj VRC.